Vo štvrtok 12. októbra privítali členovia Handlovského klubu dôchodcov po novom denného centra a jednoty dôchodcov kolegov z Novák na priateľskom športovom podujatí. V júni sme pozvali Handlovčanov ku nám do Novák na štadión, na šport, no a teraz pozvali oni nás, tak sme tu. Pripravili sme, petang sme urobili, potom hod do takého košika, potom lepky sme dali, asi 5 alebo 6 disciplín bolo. A teraz som trafil. Skoro aj druhú. Aha. V športových disciplínach sa síce proti sebe postavili družstvá dvoch susedných miest, ale o súperení sa veľmi hovoriť nedalo. Vládla tu priateľská atmosféra a nikoho nezaujímalo, ktoré družstvo sa stane víťazom. Tu išlo o niečo celkom iné. O radosť. O to, že aj napriek tomu, že si veľa pamätáme, tak ešte stále máme radosť z toho, že sa môžeme pohybovať, že môžeme športovať, že sa môžeme stretávať a to je najdôležitejšie. Na posilnenie družstiev bolo pripravené bohaté občerstvenie, guláš, pivo, koláče a ďalšie dobroty. Spievalo sa, povzbudzovalo a diskutovalo. Sme radi, že sa spoznávame, že sa môžeme spolu porozprávať a vymeniť si skúsenosti. Bonusovou nesúťažnou disciplínou bol hod do prázdnych plastových vedierok. Súperili len predsedníčky oboch táborov. Hádzali sme kvôli tomu, že kto viacej zhodí, ten pozve buď my nováčanov, alebo nováčania nás. A dopadlo to takto. Budúce športové hry budú teda v Novákoch. A ktoré družstvo vyhralo tie aktuálne vo štvrtok 12. októbra? Všetci sme vyhrali, pretože sme sa všetci zasmiali, všetci sme sa zabavili a o to tu ide.